Ahojte, ukážeme si ďalšie nástroje Midjourney. V tomto prípade konkrétne nástroj Edit. Najprv si vytvoríme jeden obrázok, ktorý neskôr budeme editovať. Vygenerujeme si obrázok muža, ktorý fajči fajku. Napíšeme do pola pre textový prompt, že muž fajčiaci fajku. Skontrolujeme si, čo sme napísali. Minimalistic black and white photography in style of surrealistic movies, solid plain white background. Toto je môj prompt a pozrieme sa na naše nastavenia. Necháme štvorcový formát, verziu si prepneme na 7, na Midjourney 7, nakoľko ten najnovší model už má všetky funkcie dostupné. Ostatné nastavenie necháme pôvodné a dáme Enter, čiže dáme si vygenerovať obrázky. Nie som úplne spokojný, chcel som trošku viac oddialenú fotografiu, preto do promptu ešte si zadám, že wide angle a uvidíme, čo to urobí. Dáme Enter. Trošku mi to oddialilo a napríklad táto fotografia sa mi celkom páči, môžeme s tým ďalej pracovať. Chcem to editovať, pôjdeme do editoru. Vpravo dole je tlačítko editor v ponuke, kliknem na editor, otvorí sa mi editačné rozhranie. Chcem tú fotku trošku rozšíriť, takže okamžite využijeme tie možnosti, ktoré má tá editačná funkcia. Pôjdem do Move Resize a dám vo väčšom formáte menšieho človeka. S týmto som spokojný, ako som to urobil. Vpravo hore stlačím gombík Submit Edit. Tu na vpravom rohu vidím, že mi generuje 4 obrázky. No paráda, presne toto som chcel, môžem sa preklikať. Som spokojný s týmto. A teraz pošlem späť do galérie, dám Upscale to Gallery, tú verziu, ktorú som vybral. A keď sa vraciam do Create, do režimu Create, vidím, že moja fotka sa generuje. Dal som si ho zväčšiť kvôli tomu, aby to bolo viac prekreslené. Znovu pošlem ale do editora. Stlačím tlačítko editor. A sme späť. Teraz využijeme funkciu, ktorá je výborná na doplnenie kreatívnych nápadov. Vľavo máme funkciu Paint, ale Paint paradoxne nemaluje, ale gumuje. A tam, kde chcem mať vložený prvok, toto je môjim cieľom, aby som do toho dostal ďalší motív do toho obrázku, tam si to pekne pregumujem. Chcem, aby mu z tej fajky išli bublinky. Som veľmi zvedavý, či sa to podarí. Napíšem hore do promptu Soap Bubbles a dám Submit Edit. Urobilo mi to jednu bublinu. Tu viac bubliniek a tu ešte viac. S touto verziou som maximálne spokojný. Pošlem do galérie Upscale to Gallery. Obrázok máme vygenerovaný. Poďme na ďalší pokus. Ďalší pokus bude venovaný editácii fotografií, ktoré som nafotil mobilom. To znamená, že nebudem používať vygenerované obrázky, ale obrázok, ktorý si nahrám. K tomu sa potrebujem dostať ale do editačného módu, ktorý nájdem na ľavej lište pod položkou Edit. Kliknem na Edit a som v editačnom móde. Je tu moja posledná editácia, dám New a nahrám si fotografiu, napríklad túto príjemnú fotku. Je to štandardná scéna zo sídliska. A skúsme sem dať niečo nové, nejaký nový prvok. Rozmýšľal som o tom, či neskúsiť do toho vmontovať niečo úplne prekvapivé, čo sem nepatrí, napríklad snehuliaka. Postupujem tak ako predtým, používam gumu a vygumujem miesto, kde by som chcel mať nový objekt. Poriadne si zväčším tú gumu a tu skúsim dať snehuliaka. Napísal som Snowman, dám Enter. Niečo sa tam rysuje. Dal mi tam snehuliaka, trošku menšieho, než som si predstavoval.
Ten je celkom dobrý. Keď sa pozriem do galérie, tu ho nevidím, čiže sa vrátim do Edit a dám Upscale to Gallery. Urobme ešte jeden pokus. Poďme do ponuky Edit. Dáme New. Spustíme druhý pokus. Je to tiež fotografia zo sídliska. A napadlo mi, či by sme sa mohli dať nejakú vzducholoď. Zadáme prompt, že vložím do fotografie tú vzducholoď, aspoň dúfam, že sa mi to podarí. Chytím svoju gumu, trošku si to zväčším. A dám Enter. A som veľmi zvedavý na výsledok. Ten prvý sa mi páči najviac, ale dal by som ešte jeden pokus. Vrátim sa k tomu pôvodnému. Dám Restore a dám ešte raz Submit Edit. Nie som spokojný a z toho dôvodu sa vrátim do funkcie Create. Po funkcii Create si zadám prompt toho prvku, ktorý som chcel dostať do môjho pôvodného obrázku. Že mám tam napísané, že čo tam chcem vidieť a ešte to chcem vidieť zo spodu, čiže dám, že bottom view, dám Enter. Vyberiem si túto fotografiu, kliknem na túto ikonku s tými 3 čiarkami, kliknem na Copy a dám, že chcem nakopírovať image URL a vykopírujem si to. A vrátim sa do funkcie Edit, vrátim sa sem, zresetujem všetko a skúsim to znovu, ale pomocou vrstiev. Vľavo dole v Edit móde vidíme vrstvy. A kliknem na Add from URL a URL kód, ktorý som si skopíroval, zadám do toho polička, dám OK. Tu mám môj balón. Potrebujem si urobiť výber a na to slúži Smart Select. Označím si a dám vymazať background. A už tu mám vzducholoď v takej podobe, ako som si predstavoval, a nechcem to mať až tak blízko. Preto použijem nástroj Move, Resize. A teraz dám Submit Edit. Pozriem sa na výsledky. Upscalenem to do galérie. Takto vyzerá photobashing. Prajem vám kreatívny deň. Skúšajte to, hrajte sa s tým. Nech sa vám darí.